Mhm. Ano. Takže se už rozhodla. A jak? Tak to je dobré. Já si ještě dám. Čau. No, miluje. Takže čauke, Šiška a vítám vás u... Čauke, Šiška a vítám vás u... neviem, asi 5 vecí, čoho sa bojím. Takže... Prvá vec, čoho sa bojím. Bojím sa duchov. Lebo jednoho som potkal a bolo to tak, že som bol malý a utekal som domov a potom už to tam nebolo. Možno, ani možno neviem. A druhá vec, čoho sa bojím. Bojím sa os, lebo když ma štípnú osy, tak mi napuchne oči, oko alebo celý tvár. Lebo som na ne alergický. Tretia vec, čoho sa bojím. Bojím sa púdu. Púdy. Neviem, jak sa to povie po slovensky teraz. Som to zabudol. A ja som Slovák. No, preto sa bojím púdy, lebo tam som potkal toho ducha. A tam máme všelijaké veci. Krysy a tak. Štvrtá vec, čoho sa bojím sa. Čašničky. Áno, bojím sa čašničky. Ne. Kecám. To bol vtip. Bojím sa klaunov, lebo klauni sú nebezpeční, oni sú psychopati. Jak robia tie vtipky, tak oni bude debilovať, že dementor bude v jej hlave a proste oni budú vraždiť. Piatá vec, čo sa bojím sa... Prečo to teraz hovorím? Asi jo. Bojím sa vo vani byť nahý. Takže ja sa kúpem v plavkách. Lebo ja sa bojím, že tam príde piráňa a zožere mi ho. To bol samozrejme vtip. Bojím sa totiž... Čo sa bojím? Áno, bojím sa toho... jak sa to volá? Jo, bojím sa potokov, lebo... A takých riek veľkých, hlubokých, lebo tam bývajú také monstra a všelijaké veci, píranie a tak ďalej. Lebo v našej rieke Úbielu, Černá nad Tisou, tak tam, u Tise, tak tam je zakopaný král v prostredku, a to je pravda, tam je diera, ja som tam šlapol, a viete, čo tam bolo? Mňa už tam nebolo vidno. Ja som bol pod. Tam bola diera. No, ja som tam videl oči. Ja som tam dva otvoriť oči, ale najednou som otvoril oči, som videl všetko, štípali mi trošku a potom už to prestalo. A potom som videl nejakej diere, také oči, dva svetiace, a tu prostred to malo tiež svetiace niečo. Nie, len svetiace oči. Ono to ma chytilo málo, ale ja som plala rýchle preč do prdele niekam, ale tam boli hodne ľudí. Veľa ľudí a úplne som sa triasol strašne, že čo to bolo. Ale to som nikdy nikomu nepovedal, jedine YouTube.
Takže to boli všetké fakty o mňa, čoho sa bojím. Takže čaute u ďalšieho videa, možno dneska to dám, neviem, tak čau.